Čau. Serus. Ahoj, ahoj. Používáš slamky, či nie? Hej, ale napríklad nemám rád tie papierové, čo sa ti rozmočia v hube, kým sa napiješ. Ja som mal takú. Počkaj, vieš, čo sa mi stalo? Aj. Som išiel vyliať z flašky, alebo neviem z čoho, som išiel vyliať normálne vodu a bola tam aj slamka, papierová tá. Neviem, odkiaľ som ukradol. Niekde som ukradol papierovú, proste takú hrubú. Počkaj, kto to... Čomu to dávajú do piče? Niekde som učmajzol. V kine sa mi zdá. Hej, v kine. Počúvaj. A v drese som mal tak 40 tanierov, pohár, vidličky, pičoviny, hej? Restata spin. No. Držíš sa pri behu stále? No. Ujebal a predstav si, aká je šanca, že som vylieval, neviem, či z pohára alebo z flašky, to si nepamätám. Vylieval som tú vodu, vyplulo to tú veľkú slamku, normálne čo má 20 cm alebo 30 alebo aj neviem koľko. A ona normálne to klačla medzi všetky tie riady špinavé. A padla do odtoku, že sa ani nezabrzdila a vletela tam. Cez tú malú dierku, ty kokot. Kto teraz tam je, tá kurva? Slízka už. Kamaráde. A keby to si mohol natočiť. To, ale to, čo ti by to som nechcel spraviť. Ja, to nebolo ako, že on skill shot, je to proste bolo. To nebolo absolútne, to by si nespravil z 20 000 pokusov ani raz, ti hovorím. Že mám sitko v drese? Je tam, ale však ti hovorím, to sitko je presne také, že ja keby, nie je to sitko, ale čo tam je kurva v drese? Viete, to musím nakresliť. Dívaj sa. Je tam, kde mám myš? Dívaj sa, dres a tam sú také, takéto dierky sú tam. Takéto dierky sú tam. Chápeš? Že nie je to úplne sitko, ale sú tam takéto dierky. A jak tam boli, tak to bol tanier, tak to bol pohár, ty koko, tanier a proste na tom bol ďalší tanier, miska a ja som tam vylieval vodu a tá slamka proste normálne, že presne tam proste padla donútra. Ani sa nezastavila, chápeš? To bolo úplne spajky. Presne. Merč? Hej no, merč. Tak to z boku určite nešla. Dobre, tak išla, ty kokot jeblí, jak ti tam mám nakresliť, ty priebany. Jak čo ti mám 3D monitor, kokot? Kde si stával? Neviem, 10 asi. Ty magore. Hradné vtáča, takzvané. Presne. A dneska musím stávať o pôl deviatej. O pôl deviatej. Prečo? Ale neviem ani do piče. Proste kokotiny musím ísť obehať do obeda a potom si driemnem. A čo si akože nejakého asistenta, vieš, čo to za tebou vybavovať tieto veci? Taký Radek spoľahlivý. Tak tebe jebe, spoľahlivý človek. Kde nájdeš spoľahlivého človeka na takéto veci? Tebe jebe. No, však. Vôbec. V Dubnici možno nie, ale kebyže ideš ďalej. To vôbec. Mám ich píči. Keby dáš Olinovi alebo Radekovi splnomocnenie. No jasne, tak skrachujem, kamarátke.